Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Sila špenátu. Olivie, bereš si tohoto muže za svého právoplatného manžela? Áno. Pepku, bereš si túto ženu za svoju právoplatnú manželku? Áno. Áno. Přece ne! Chceš bicepsy? Objednaj si špenátový koktejl. V hre Code Combat sa konečne objavilo aj zvieratko, ktoré sprevádza nášho hrdinu. Pôvodne som si myslel, že dokážem vyriešiť tento level aj s jeho pomocou, ale zatiaľ neviem ako na to, či to vôbec je možné, pretože akcie, ktoré vykonáva toto zvieratko, sú neblokujúce. To znamená, že keď ho pošlem pre nejaký nápoj, tak on sa pre ten nápoj vydá, ale program pokračuje ďalej. No a potom mám problémy s tým, ako určovať počet prinesených nápojov. Takže s polutovaním zatiaľ musím toto naše zvieratko odložiť a ukáže vám klasické riešenie. Takže ciele, poraz ogrov, píš špenátové elixíry a bude silnejší. Neprežen to však i s počtom, inak ochorieš. Nazbieraj maximálne 7 elixírov a potom poraz obrovský ogrov. Použiť cyklus vás s podmienkou, ktorá kontroluje počet nazbieraných elixírov. Tak na riadku 4 si vytvoríme premennú, do ktorej si uložíme počet nazbieraných elixírov. Na začiatku je ten počet 0. No a zbieranie tých elixírov bude v cyklu while. V cyklu while s podmienkou, takže pokiaľ počet tých nazbieraných elixírov je menší ako 7. Nepoužívame tu rovná sa, menší alebo rovná sa ako 7, pretože začíname počítať od nuly. Takže ten cyklus sa vykoná vtedy, keď počet nazbieraných elixírov bude 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, čiže celkovo 7 krát. No a to, čo sa má vykonávať v cykle, musí byť odsadené, preto všetko vyberiem a použijem tabulátor. Takže na riadku 9 si hrdina nájde najbližší predmet. Ak tá metóda nevráti null, to znamená, že predmet existuje, tak sa presunieme na jeho pozíciu a to počítadlo nazbieraných elixírov si zvýšime o 1. No a ten počet sa bude teda zvyšovať až po 7. Keď hodnota dosiahne 7, tak cyklus sa ukončí. No a keď sa ten cyklus ukončí, potom použijeme už ten náš klasický cyklus while true, v ktorom si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Ak ten nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme. Vďaka sile, ktorú získame po vypití 7 špenátových elixírov, by sme mali tých veľkých ogrov poraziť. Takže prvý elixír, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy a vydáme sa do boja. Tu je si dôležité uvedomiť tú podmienku. Začína sa počítať od nuly, takže keď hodnota nazbieraných elixírov dosiahne 7, vtedy sa cyklus ukončuje. Pretože sme začali od nuly, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
To je spolu 7 elixírov. No a prečo od nuly? To je v programovaní typické, vo väčšine jazykov, keď pracujeme, dajme tomu, s polami, tak tiež ich index začína od 0. Takže prvý prvok pola má index 0, druhý prvok pola má index 1 a tak ďalej.